pár dní tu máme deň Matiek. Poď si so mnou urobiť takúto jednoduchú, ale rozkošnú kľúčenku. Bude ti stačiť iba kus kartónu, vlna, krúžok, nožnice a pero. Poďme na to. Na kartónik si nakresli srdiečko, obstrihni ho a na druhý kartónik si obkresli toto srdiečko. Tak ti vzniknú dve srdiečka. Nakresli si menšie srdiečko aj vnútri, tiež to vystrihni a obkresli na to druhé srdiečko. Opäť vystrihni a prilož oba k sebe. A začíname obtáčať vlnu po celom obvode. Keď už máš poriadne nahusto obtočené celé srdiečko, vlnu odstrihneš. Koniec srdiečka si ešte prelepím papierovou páskou, aby mi neschádzala vlna. Následne celú vlnu po obvode strihám. Pásku odlepím, odstrihnem si kúsok vlny, ktorú vložím pomedzi kartóniky. Následne poriadne zviažem. Kľudne aj na niekoľkokrát. Odstrihnem vlnu a vyberiem kartóniky. A mám srdiečko, ktoré ešte doupravím nožničkami a rozčešem. Voilà, ale ideme ešte vytiahnuť tento magický kufrík, ktorý určite máte doma, a ideme si tam našiť krúžok, aby nám z toho vznikla kľúčenka. Ak sa vám toto video páčilo, tak ma podporte srdiečkom a nezabudnite ma sledovať, pretože možno už nikdy na mňa nenatrafíte. A ja idem chystať ďalšie jednoduché tutoriály. Bye!